Drahí mladomanželia, vážení hostia, dovolte mi povedať krátky príhovor. Poviem vám pravdu, zobudiť sa ráno v deň, keď sa vaša malá sestra vydáva, je zvláštny pocit. Z malého blondiavého dievčatka vyrástla žena súca na vydaj. A dnes je oblečená celá v bielom a je z nej nevesta. Mimochodom, Martinka si dnes naozaj krásna nevesta. Nuž, ale čo z toho, že je dievča pekné, ak by nevedelo derivovať? A tak Martinka po maturite odišla študovať na vysokú školu do Bratislavy a počúvali sme o nejakom spolužiakovi Tadeášovi. Ja som si vtedy z tých príbehov zapamätala iba toľko, že Tady je múdry, on tú školu spraví a ani učiť sa nemusí. Ja, Tadeáš, beriem si teba, Martinka, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Martina, beriem si teba, Tadeáš, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Obaja ste dostali od svojich rodičov do partnerského života vzácny dar. Príklad dobre fungujúceho dlhoročného manželstva. No a odnes ste manželia už aj vy. Pred Bohom, aj pred nami všetkými ste si dnes slúbili lásku, úctu a vernosť. Ja vám prajem, aby sa vám tento sľub daril plniť s ľahkosťou, aby boli vaše dni naplnené láskou a vzájomným porozumením, a ak by prišli nejaké nezhody, aby ste si ich dokázali odkomunikovať vo vzájomnej úcte a rešpekte.